Piatkový večer na námestí Slobody patril známej novomestskej kapelke Five Faces. V poslednej dobe vlastne tie 2 roky boli také tie zvláštne, ktoré my sme sa nemohli stretávať v podstate v skúšobni, ktorú máme v Dome osvety alebo v Kultúráku. A ešte nás aj zasiahla tá chrypka, takže sme sa tak nejako prestriedávali a stretli sme sa raz za 2, za 3 mesiace. Takže ten repertoár ostal až na výnimky to isté, čo bolo pred 2 rokmi. Máme 3 nové, 4 nové veci. Eric Clapton, Jimi Hendrix, Doors, Rolling Stones a takéto kúsky. Uvidíme, koľko sa nám dnes podarí akože na tom pódiu previesť. Five Faces je na svete už 50 rokov. Vznikli v roku 1968. A ako na protest proti celému všetkému sme vlastne ostali u tejto anglosaskej alebo anglickej verzii názvu, ktorú sme vymysleli práve v týchto dňoch. No a zostalo nám to tak a aj pri tom ostaneme. Pretože naša muzika takisto v podstate odkazuje na tieto roky 60. A v tej pôvodnej zostavy som tam zostal už iba ja a bubeník, ktorý nám vtedy vlastne suploval nášho Mariana Nerpasa, ktorý sa presťahoval v tom čase v 60. rokoch do Piešťan, takže občas tak zaskočil, takže s tým sme to dávali aj dohromady. Marcel Nemšák, ten hrá gitaru s nami možno nejakých 8 rokov, lebo 10, a takisto aj basista Zdeno Kozák. Ďalší členovia Five Faces žijú mimo Nového mesta, takže sa stretávame len sporadicky na nejakých výročiach. Ako ostrieľaní novomestskí hudobníci vidia našu domácu hudobnú scénu? Neviem, či je to peniazmi, alebo odhodlaním, alebo tí chlapci odídu niekam preč a tam tvoria, pretože vieme, že sú aj v Bratislave, aj do Prahy odišli, čiže sú to takí svetobežníci a málo kedy sa potom vracajú do Nového mesta. No neviem, niekde sa stala chyba. Five Faces nám uzavrelo letné koncerty na námestí pre tohtoročnú sezónu. Radovan Masár, Televízia Pohoda.